Nazdar ľudia, vítam vás znovu u nového videa z Roblox a dneska by som vám chcel ukázať, ako získať Summon Seabeast. Kto nevie, čo je Seabeast, tak je asi len v prvom C alebo tak nejak. Ale chcel by som teda získať Summon Seabeast. To je... vám to napíše, keď získate 10 miliónov bounty, že ste odomkli tajomnú silu, myslím. Ale práve to tu idem získať. Hej, ty, ja musím uznať, že nádherná bounty. 9999, ešte keby tu boli deviny. Ale je tu aj druhý týpek. A toto normálne není, ja som si vytvoril... klub, v ktorom som sám, ale vidím si svoju bounty. A ak tento Buddha má zapnuté PvP, čo má, tak by som teda to mal získať. Takže, oh hell yeah. O chvíľu by som to mal mať. No ja už skap... No, you awakened hidden ability. 10 miliónov bounty. Len tak sa pozriem, že... aký mám PvP bonus. Ale toto je to Summon Seabeast a to vám, by vám už malo ostať na stále. Summonnem si tu pre fan Seabeastku. Fajn, tak neviem, možno sa musím resetnúť alebo tak niečo. No. Aha. I'm sorry, že som na chvíľu odišiel. Neodišiel, iba že som nič nehovoril. Ak napíšem, že od akej minúty do akej to môžete skipnúť. OK, ale teda, keďže mám to Summon Seabeast, tak by som vám aj chcel ukázať ten PvP bonus, ale... keď tak kliknem, tak to proste predo mňou Summon Seabeastku. A ona na mňa nebude útočiť a bude ma skôr obraňovať. Tam som ju spavnul tiež a stále tam je. Takže celkom cool. Čudujem sa, že ona tam stále je. A možno skontrolujeme, či to není aj reálna Seabeastka, lebo táto, čo som spavnul pred chvíľou, sa už bez spavnula. OK, ale teda možno tu týchto týpkov, no, Karolko, ak... Dobre vidím. Hej, tie, muselo sa mi zrovna teraz pokaziť. OK, teraz pôjdem na chvíľku na boutku, iba sa mi tu pokazilo dvojité večko, ktorým sa chodí dopredu. OK, fajn, už je to naspäť, takže fajn. A išiel by som toho týpka zabiť, ale... Mentálne by som išiel skôr sa pozrieť na ten PvP bonus. OK, fajn, takže zaujímavé, či tu bude milión nul, jak vtedy. No, nie milión, ale proste veľa. Jo, je to tu. Akože, síce na damage teraz je 6,6, takže už tam není veľa nul, ale proste takto vypadajú vaše čísielka, keď získate 9 a viac miliónov. Proste aj na damage. Proste nechápem, že prečo to tam je to také, ale bolo by fajné, keby sa som tu mohol spavnúť si disku ešte. Ale hen tam, no vidím, týpka. Tuto by som už to video asi ukončil, lebo či je hento reálna Seabeastka, už sa mi nechce zisťovať. A získal som tiež nový title, tak môžem ho tu ukázať, keď už tu som.
Ale teda ináč by som toto video už ukončil, keď to ukážem. Mentálne mám demon mod, aj keď už mám tu šitu ako title. Demon. No. Ešte kde je to? Sakra, musím zistiť. No tuto. Yes, napríklad. Ako môžete vidieť, tak je tu, tak je to červenej farby. A myslím, že to, jak idem hantiť, už vás nemusí zaujímať. Aj tuto by som toto video ukončil, tak čus.